Viacerých obyvateľov sídliska Juh 3 čakalo v pondelok ráno nemilé prekvapenie. Ostali bez vody. Dôvodom bola rozsiahla porucha potrubia na Letnej ulici, ktorú však vodári včas zachytili a rýchlo na ňu zareagovali. V nedeľu vo večerných hodinách sa Letnou ulicou na sídlisku Juh 3 začala valiť voda potokom. Dôvodom bola porucha na vodovodnom potrubí. Naša spoločnosť začala okamžite vykonávať práce na odstraňovaní poruchy. Bolo potrebné zabezpečiť vytýčenie všetkých inžinierských sietí. Formou SMS info a e-mailovou komunikáciou bola informácia o havárii vodovodného potrubia odoslaná dotknutým subjektom sídliska Juh 3. Oznam o havárii sa nachádza aj na webovej stránke našej spoločnosti. Mnohých obyvateľov následne ráno čakalo nemilé prekvapenie, keďže z kohútikov im netiekla voda. Vodárenská spoločnosť však zabezpečila náhradné zásobovanie cisternou. No určite, že prekvapila. Pustíte vodu a voda nejde. No mňa to neprekvapilo, lebo ja som sa v noci na to pozerala z okna, že jak sa to valí tá voda. Takže koho som poznala susedy, tak som zavolala, nech si napustia vodu. Takže ja som zabezpečená vodou, no a ostatní bohužiaľ budú čakať. Týkalo sa to ulic Rastislavova, Letná, Šoltésovej, Podjavorinskej i Suchoňovej. V blízkosti sa nachádzajú dve základné školy a jedna z nich mala tým pádom ráno problém, na ktorý však promptne zareagovala skráteným vyučovaním. Ráno sme sa dozvedeli o 6:30, že niekde je nejaká porucha. Reagovali sme operatívne, zavolali sme na pohotovostné stredisko, na dispečing, ktorí nám oznámili, že voda v našej časti základnej školy nepôjde. Z hygienických dôvodov tak vedenie školy skrátilo vyučovanie a postupne púšťalo deti domov. Za ten čas im zabezpečilo dezinfekčné prostriedky a nápomocná bola aj cisterna s vodou od Podtatranskej vodárenskej prevádzkovej spoločnosti. Lenže u nás je problém ten, že by sme museli všetky toalety a zariadenia doplniť vedrami vodou a nemáme toľko pripravených vedier, takže sme to museli trošku iná zariadiť. Uskutočnili sme vlastne pomaličky odchod žiakov, hlavne na druhom stupni, s tým, že obedy sú zabezpečené. Vodárenská spoločnosť vo svojom stanovisku uviedla, že dodávka pitnej vody by mala byť v priebehu dňa obnovená. Uniknutá voda z verejnej vodovodnej siete je vo vodárenských spoločnostiach evidovaná ako strata vo verejnej vodovodnej sieti a tak nebude odberateľom fakturovaná.